Televízia Markíza otvára dvere všetkým svojim divákom a priaznivcom. Už zajtra sa môžete osobne stretnúť s moderátormi, redaktormi či spevákmi. Návštevníkov Markízy čakajú rôzne prekvapenia a bohatý program. Každoročne prídu na deň otvorených dverí tisíce návštevníkov. Podobný nápor fanúšikov očakáva televízia Markíza aj zajtra. Dvere do Markízy sa otvárajú už ráno. Ľudia sa budú môcť stretnúť so všetkými predstaviteľmi našich hlavných relácií, zábavných formátov, ako je Ordinácia v Rúžovej záhrade, ako je Československá superstar, ako je Modré z neba, Teleráno, televízne noviny. Máme tu herecké kurzy, tom bola hlavná cena auto, skvelý osobitný program pre deti. A detičky sa tu budú môcť vyblázniť, budú sa môcť pomalovať, uvidia tanečníkov. Skrátka, ja si myslím, že zajtra to bude taký úžasný festival zábavy, tanca, spevu. Chýba nebude ani tradičná autogramiáda s redaktormi, moderátormi či hercami. Pripravené je aj ešte niečo navyše. Dokonca vám môžem sľúbiť, že si spoločne zamoderujeme v tomto krásnom štúdiu televíznych novín. My sme vždy pripravení, aj pán Ilko, aj počasie je pripravené. Áno, a je tu veľmi veľa moderátorov, rovnako pripravených aj hudobníkov a strašne veľa atrakcií. V týchto chvíľach sa už pomaly dokončuje pódium. Tam zajtra vystúpia kapely ako Tublatanka, No Name, Gladiátor či speváci Dara Rollins, Jana Gledecký, Robo Grigorov a Peter Naď. Pripravené sú aj dve tanečné školy. S Peťom Modrovským a s Ďurom Mokrým, ktorí budú učiť slávny moonwalking deti, a druhý Laci Strike Academy, ktorý bude predvádzať hip-hop a učiť deti hip-hop. Príďte s nami stráviť krásny, príjemný deň. Veľmi sa na vás teším a srdečne pozývam. Už zajtra teda aj vy môžete nahliadnúť do príprav jednotlivých relácií. Oficiálny program sa začína ráno o 9 hodine a vtedy sa pre vás otvoria aj dvere Markízy. Zo Záhorskej Bystrice Danica Kleinová, televízia Markíza. Tragický záver dovolenky, aj to je jedna z tém, ktoré vás o chvíľu čakajú v relácii dnes. Na Slovensku tento týždeň pribudlo 14 prípadov prasacej chrípky. Lupiči z londýnskeho klenotníctva skrývali svoje pravé tváre pod maskami a la Fantomas. Tešíme sa na vás zajtra už od rána v Markíze. Pekný večer a dovidenia. Dovidenia.